Čaute ľudia, zdravím vás, moje meno je Jomi a vítam vás opäť v dnešnom videjku. Priatelia, dnes budem reagovať na skvelého muzikanta, skladateľa, speváka a to je Marko Pilo. Mám tu nachystanú konkrétnu skladbu, ktorú nemá na YouTube. On ju dal len na Facebook. Ja ho mám v priateľoch, sledujem jeho príspevky, sledujem jeho skladby, tak viem o tejto skladbe. Iba v krátkosti, poďme si ju vypočuť a niečo si k tomu povedať. Takže Marko Pilo, So a Kana, vlastná tvorba, ako väčšina. Takto, skôr ešte ako začneme, tak neviem, či ho počúvate, neviem, či ho sledujete, lebo väčšina mojich odoberateľov alebo mojich sledovateľov je Pavlovský štýl, ktorí hrávajú, počúvajú Pavlovský štýl, tak preto sa pýtam. A chcem povedať, že on väčšinou hráva a tvorí vlastnú tvorbu. Započuj sa aj do samotného textu. Tu je živý dôkaz toho, že tie texty alebo celkovo aj tá tvorba môže byť troška iná. Počúvaj. Ci già sleste ci vel me sacora ci piraf me domina sarcivas na jana sokeraf so a cana so mandar so cames a dirati pro miro hajos penjas hoy man cames va che res bares man cames de naches so manza so cames so a cana so mandar so cames a dirati proviro hajos penjas hoy man cames va queres bares man cames de naches so manza so cames so a cana porque ahora amari perdal tu e perdal ma mena janav ci tut kamav avlias bi fede corcoro Soske chivas je ketane, nane ebach pro amaro, kami penai. Me sakura chipira, me dumina sa chivas, na jana soke. Najradšej by som to len počúval až do konca, ale ja som ju už strašne veľakrát počul. Chcem len povedať toľko, určite si všimol tam tú krásu, tú čistotu, tú eleganciu v hudbe. Ja len chcem toľko povedať, že ako som vám spomínal, je to skvelý muzikant, spevák, skladateľ. Neminule niekto písal, že tam nejaký komentár, keď som zdieľal túto jeho pieseň. Ja som tam napísal, že krásna harmónia, proste, že tých akordov a toto, že krásne tóny sú tam. A on mi napísal, že ja o ňom ešte neviem veľa viacej. Ja ti len toľko chcem odkázať, ak to náhodou dotyčný sleduješ, alebo aj celkovo ja Marka Pila som začal nejako vnímať, čo sa týka hudby, ešte keď nosil dlhé vlasy a to už je niekoľko rokov dozadu. Takže ja o ňom viem, ja viem o jeho kvalitách. Ja o týchto muzikantoch, ktorých povedzme neukazujem vo videách, ale ja o dobrých muzikantoch, čo sú v našej komunite, ja o nich viem viac ak dosť. Ja možno ani z pavlovskej hudby neviem toľko o týchto povedzme kapelách, ako o týchto interpretoch, ktorí sú už 10, 15, 20 rokov na scéne. Oni vytvorili niečo krásne. Chcem ešte podotknúť, kde sa mi páči tá tónina, tá krásna euforia toho všetkého, ale tu musíte vychytať tieto tóniny. Počúvaj. Ja neviem,
neviem, aké sú to akordy, tak to podľa názvu, ale ja tieto toniny často používam. Vieš, dakedy netreba nejak moc strašne veľa k tomu, aby si vytvoril krásnu eufóriu, krásne tóny, krásne proste melódie. Soakana, somanca sokame. Rati pro mi rohajos penjas hoy mancames pa que res bares mancames de naches somanza socames suacana. Krásne, krásne. Tak okrem toho, že ten hlas, ako ste mohli počuť, má krásnu farbu, je tam taký ten španielský podtón, on celkovo sa prezentoval aj takým španielským štýlom, aj ten výzor, aj toto všetko. A chcem zdôrazniť aj jednu dôležitú vec. On samotný Marko jeden čas pridával status na Facebook, tam napísal jednoducho, že ho na poslednú chvíľku alebo takto nejako zrušili alebo odmietli na nejakom Romfeste. Tak nejako to tam bolo napísané. Jednoducho ho nahradili na miesto nejakej takej tej radovej východňarskej kapely, by som povedal. On tam potom písal, samotný Marko, že jednoducho s tým nesúhlasí a takéto veci, a potom, že vraj ten organizátor mu tam napísal, tento štýl, alebo ten východňarský štýl pritiahne viacej možno ľudí, alebo ako, hej, teoreticky, keby povieme, že tak áno. Áno, lebo týchto nejakých fanúšikov, čo sa týka východňárov, alebo aj týchto celkovo, ich je veľa. Toto, čo hráva, povedzme, Marko, tak ešte len to príde do budúcna, možno aj medzi východňárov, a možno aj za 10, 20, 30 rokov sa oni chytia aj takejto hudby. A tým pádom ti chcem povedať len to, že on, Marko, v našej komunite predstihol dobu, alebo, hej, už pred 20 rokmi, on už hral proste veci, ktoré sa hrávajú nesmierne. A jednoducho len ti chcem toľko povedať, že tu je ďalší dôkaz toho, že naša komunita, ktorá je veľká, je strašne pozadu s hudbou. A vy sa za toto na mňa nemôžete hnevať, lebo jednoducho, ty keď chceš byť súčasťou hudby, chceš byť súčasťou vývoja niečoho, tak musíš mať prehľad o modernej hudbe, musíš mať prehľad o tom, čo je dobré. Naši Romovia, naši Cigáni, ktorí sú veľmi šikovní, ako je napríklad on. Vy dávate bokom takýchto interpretov a nahradíte ho nejakým, povedzme, lebo mne sa vidí, že to tam mal byť Kariško, alebo neviem kto presne. To je jednoducho nepochopiteľná vec, že prečo milujete hudbu a zároveň ju pochovávate. Tak keď máte radi muziku, asi súčasťou tej muziky, tak ak sa ti takéto nemôže páčiť, on, samotný Marko, tak viete, že on má väčší úspech u bielých ako u nás, u Cigáňov. Sledovanosť a tieto veci. On nemá núdzu o vystúpenia, on nemá núdzu proste o nejaké hrania. Áno, on má spolupráce už s takými, by som povedal, vyššími menami, ale tu nejde o to. Tu ide o to, že je jeden z nás, je to Cigan, je to Rom. Proste to jeho umenie, ten jeho talent sa má posúvať medzi Romakmi, aby si mladí Cigáni, mladá generácia brali príklad, aby išli v jeho šlapajach. No ale nie, vy ho tam odmietate, alebo celkovo áno, ja ťa nedonútim, aby si ho počúval, aby si ho hral. Ale ešte raz sa ťa pýtam, keď si súčasťou hudby, alebo hrávaš, jak nemôžeš mať ty cit, ak nemôžeš mať ty zmysel pre takéto niečo krásne? Vieš, ono to takto funguje. Dnes príde ti kapelka, ktorým tečie z nosa ešte sopliek po brade mliečko, nejaký sopliaci, začnú ti tam štvorakordové oceky hrať, štvorakordové piesne, a oni sú ochotní takémuto človeku, ako je Marko, alebo komukoľvek inému nejakému skvelému muzikantovi napísať, dám ti chuja do piska, že proste toto sa nehrá, kde s tým ideš hrať, že to nemá tlak a tieto veci. Ja vám len poviem jednu vec. Sú východňári, východňári hrajú skvelú muziku. Vy viete, že ja to mám rád. Ale zároveň, prečo vy, títo masa ľudí, neviete pochopiť a neviete pobrať toto krásne hranie? Ja nechápem, kde vo vás sa stráca zmysel pre hudbu a zmysel pre ten cit a pre to vnímanie toho krásneho. Na mňa sa nemôžete hnevať, lebo väčšinou vám poviem pravdu vo videách. A jednoducho ešte raz vám pripomínam takto na záver. Vy
ktorý sa vyvíjate, ktorý sa snažíte ísť dopredu. Nebuďte zastarali, nehrajte 20 rokov to isté. To, čo sa hralo jednoducho pred 10, 15, 20 rokmi, tak už to nehajte tak a vy, nová mladá generácia, si berte príklad a nasledujte týchto muzikantov, niečo iné, niečo nové. Ja už ani neviem, na koho mám reakcie robiť, lebo stále je to dookola. To by som stále mohol na jednu kapelu alebo na dve kapely by som stále mohol robiť reakcie a v podstate povedať, no dobre, veď to je to isté, čo hrá aj ten, aj ten, aj ten, aj ten, aj ten. Čakám na nový videoklip, čakám na novú kapelu, na nový vietor, inak už fakt ma musí niekto niečím presvedčiť, aby som sa rozhodol spraviť reakciu na niekoho. Budem rád, keď mi napíšete komentár, pozdieľajte toto videjko, to je asi všetko. Moje meno je Jomi a vidíme sa čoskoro. Čaute a majte sa krásne. Somanda